Je dôležitá. Jak to mám vyfarbenú, tak sa potom aj cítiš. Myslím, že tu keď hrajem pro Boleslavu, musíme bírat, co tady znamená. Na brade mám logotyp Mladé Boleslavy, klasika. Zo strany je Dolný Dio, pravý strany je BK Mladá a na levý strany Boleslav. Na lavo a pravo, no, tady je ten symbol Mladé Boleslavy, jenže je zelený. Nahoru je Leo z Boleslavského zida. Žijem na náměstí Boleslavy a keď idem pešky do haly a tam, keď se projdem, stále vidím toho lava tam a bolo to krásna idea, že ho stavím na masku. Zada je moje číslo 37, to mám od začátku Boleslavy. Musel by mať, keď som prišiel prvú sezónu, tady je 32 a ten hráč Orsava už mal 32, tak som musel vymeniť číslo. Ešte ten Fox Art dal trošku svoje, chcel tie vlajky Česku a Slovensku. Mrížku mám srebrnú, tak to už mám odkedy hrám hokej, nikdy som nevyfarboval, tak neviem, jak by si mi to líbilo, alebo ne, tak nechcú to vymeniť. Mám pekné ideje aj na budúce, tak uvidíme, co se stane.